Dobre, môžem? No jasné. Jaj. Ahojte, vítam vás. Som Monika Chochlíková a ja aj toto bude na tlo. Dobre, ešte raz. Na konci novembra sme tu mali jedného výborného fightera, Damiena Alamosa, ktorý je vlastne trojnásobný lumpijný šampión, má strašne veľa titulov a prekvapivo proste veľmi skoro odišiel do športového dôchodku v 23 rokoch, ale dovtedy proste stihol povyhrávať fakt, že brutálne veci a je to brutálny zápasník, tak sme si ho tu zavolali. A bol to celkom bláznivý víkend, zažili sme ho celý vlastne s ním. Cestovali sme s ním vlastne z Bratislavy do Trenčína, kde bol seminár, potom aj do Prahy, kde bola druhá časť semináru. No a bolo to super, naučili sme sa nové veci. Veľa proste detailov je v týchto veciach dôležitých a to bolo také, že najdôležitejšie, čo sme sa naučili. Hi guys, this is Damien Alamos. We're here live from Victory Gym in Trenčín, Slovakia. So we're learning some Muay Thai techniques now, tactics, and trying to have fun. Thank you, everyone. Podľa mňa je to taká povinnosť, či už pre trenera, alebo hlavne pre zápasníka sa týchto seminárov zúčastňovať, pretože keď sa prestanete učiť, tak prestanete sa zlepšovať a kto sa chce zlepšovať, tak proste stále sa musí nejakým spôsobom vzdelávať. A Damien Alamos bol jeden z tých ľudí, od ktorých sme si proste veľmi veľa vedeli zobrať a veľmi veľa nám to dalo. A okrem toho, že treba chodiť na tie semináre, tak týmto nekončí, treba proste stále tie veci drillovať a drillovať. Lebo čím viackrát to zopakujeme, tak tým skôr sa to naučíme. A mne už konečne proste po pár týždňoch začali vychádzať nejaké veci z tréningu. Dobre, no a môžeme prejsť teda na to moje zhodnotenie roka. Takže bol to celkom náročný rok. Absolvovala som dokopy 13 zápasov. Z toho som mala dve také smolné prehry. No a poďme teda na to. Najprv som mala vlastne zápas v Trenčine, ktorý som vyhrala na gala večeri Muay Thai Evening 10. Potom nasledoval môj prvý svetový titulový zápas v tomto roku v organizácii M-Fusion v Žiline, ktorý som bohužiaľ prehrala, aj keď trošku smolne a kontroverzne, pretože my sme si vlastne po zápase všetci v rohu mysleli, že sme mali vyhrať. Dokonca si to myslela aj trišutina haly. Prišiel za nami prezident CMTA ligy, prišiel za nami ten komentátor M-Fusion, aj samotný manažer Robo Kajanek. Proste strašne veľa ľudí za nami došlo, že nás celkom proste poťahali a mali sme to vyhrať. A nakoniec sa to nestalo, aj samotná superka proste bola úplne prekvapená, že čo sa stalo a že prečo ona vyhrala. Ale tak je ten fighterský život, my sme z toho boli celkom dosť v depresii, hlavne Tomáš. A celkom sme aj nevedeli, že kde sa máme ďalej posunúť, pretože jednak je proste prehrať zápas, keď ho máte prehrať, že ten super je lepší. Druhá vec je, keď nemáte prehrať a proste prehráte a fakt neviete, čo máte robiť najvyššie v tom zápase. A to je dosť taká demotivácia. No, ale čakali nás ešte dve také veľké výzvy v tomto roku. Majstrovstvá sveta v tajskom boxe IFMA v lete v Tajsku a v oktobri majstrovstvá sveta v K1 v Bosne a Hercegovine. Takže mali sme sa na čo pripravovať, dali sme si trochu pauzu a potom sme išli hneď do prípravy na majstrovstvá sveta v tajskom boxe. A tá bola asi najťažšia príprava, ako som kedy zažila. Zaradili sme tam proste nové veci, začali sme behávať, ale proste nedlhé tráte. Behávali sme 800-ky, behávali sme ich 4-krát po sebe s nejakou minútovou pauzou. Bolo to celkom fakt dosť náročné. Potom sme zaradili behy do kopca a schody. Veľa sme klinčovali, proste niekedy sme mali tréningy, že fakt, že len hodinu furt v kuse klinč a
klinčovať s Mandiom alebo s Tomášom, ale proste toto s chalami nebolo moc peržičko. Ale nakoniec sme to zvládli. A priniesla tá príprava priniesla svoje ovocie, či už po fyzickej stránke alebo po psychickej. Mala som vlastne na tých majstrovstvách sveta v tajskom boxe 3 zápasy, 2 z toho som vyhrala celkom jasne. Potom prišlo semifinále a mňa čakala aktuálna majsterka sveta z Vietnamu. A ona je proste brutálna. Akože to je proste jeden z tých fighterov, ktorý nechcete schytať do pavúku a chcete ju schytať tak vo finále alebo proste vôbec ideálne. No a tak ja som ju dostala v tom semifinále. Našťastie už som medailu mala istú. A povedali sme si, že vlastne nemáme čo stratiť, takže ideme do toho. A zápas vyzeral fakt, že celkom dosť dobre. Podarilo sa mi ju v každom kole strhnúť. A ono to väčšinou na tej IFE funguje tak, že keď strhnete toho zápasníka, tak ten zápas aj vyhráte, ale mne tí rozhodcovia proste tie kola nechceli dávať a postupne sme vedeli, že prvé kolo mi nedali, druhé kolo mi nedali, tretie kolo mi dvaja nedali, no už sme vedeli, že proste, že sme prehrali. Ale ja som bola s týmto zápasom fakt, že veľmi spokojná, pretože som dokázala zapasiť s najlepšou zápasničkou, proste, ktorá sa stala potom aj majsterka sveta, takže pre mňa to bola len veľmi dobrá skúsenosť a dosť ma to proste tak psychicky posunulo dopredu, že viem poraziť fakt, že každého a viem zapasiť s každým. No, ale potom sme vlastne nejako to skončilo, v ten deň tak sme leteli vlastne na Slovensku, na druhý deň sme išli do Zagrebu, lebo tam ma čakali univerzitné majstrovstvá Európy. Rozdiel medzi univerzitnými majstrovstvami Európy a klasickými majstrovstvami Európy sú v tom, že na tie univerzitné môžu ísť len vlastne študenti vysokých škôl alebo len tí, ktorí proste majú rok po škole. Čiže vlastne tá účasť tam bola nižšia. Ja som tam mala vlastne 8 superiek. Mala som 3 zápasy, všetky 3 som vyhrala a za to tie superky boli fakt, že brutálne. Ja som išla váhuku vyššie kvôli tomu, že moja váhuka nebola otvorená. A los som moc ľahký nemala, nakoniec sa dostala do finále. V finále som vlastne prvé kolo, aj polku druhého kola som prehrávala. Nakoniec sa mi to podarilo otočiť a celkom aj o dosť bodov som vyhrala. A vlastne porazila som teraz aktuálnu majsterku sveta v K1, vlastne z vyššej kategórie z minus 56. Takže už aj po tomto zápase som si uvedomila, že fakt, že tá príprava mi dala veľa. Hlavne po tej psychickej stránke. Ja som fakt, že došla som na ten turnaj a vôbec som si nepripúšťala, že by som proste mohla prehrať. Ja som bola najlepšia a som to tam aj dokázala. Posledný môj turnaj v tomto roku boli majstrovstvá sveta v K1 v Bosne a Hercegovine, ktoré sa konali v oktobri. A prispôsobili sme tu moje prípravu. Kondične sme nejako moc veľa veci nemenili. Kondične tá príprava bola trošku slabšia ako na IFMu, pretože na IFMe sa chodí 3x3 minúty a tu sa chodí 3x2. Takže na kondičke sme tak nemuseli pracovať, ale za to sme veľa pracovali na technike. Kvôli tomu, že na VAKO je proste úplne iné bodovanie ako na IFMe. A bodujú sa hlavne čisté techniky, čiže väčšinou to vychádza, že najviac sa bodujú low kicky. Tak sme proste low kickovali o 106. Dalo sa povedať, že ten turnaj nebol úplne pre mňa nejaký najťažší. Úplne mi vyšiel každý jeden deň, ktorý som zápasila. Všetko bolo tak, ako som ja chcela. Vo februári bol zápas na moje tamingu a ja som vlastne predtým robila pozývačku, v ktorej som povedala toto. V roku 2018 som vyhrala 2 európske tituly v tajskom boxe a v K1 a tento rok si idem pre svetový titul. A to sa mi konečne podarilo splniť. Stala som sa majsterkou sveta po 4 výhrach behom 1 týždňa, kedy sme museli proste stále držať tú našu váhu. Každé ráno pred zápasom nás prevažovali a bolo to fakt, že celkom dlhá jazda a dosť som bola z toho unavená. Teraz máme takú oddychovú fázu. Trénujem tak 4-5 krát za týždeň a
viac menej sa tak hráme, skúšame si tie nové veci, skúšame si tie alamosovky a proste tie tréningy sú také lahučké na zabavenie, aby nás to neomrzelo. Niekedy sú aj horšie dni, že proste si na mne dokazujú niektorí. Niekedy sú proste dni, keď vám ten tréning nevidie a vyzeráte ako pripel. Tam je to video. Vďaka môjim úspechom som sa v tomto roku stala najúspešnejším neolympijským športovcom a umiestnila som sa na 22. mieste v ankete Športovec roka. Bola som vlastne najvyššie umiestnený neolympijský športovec a som veľmi rada, že proste niekto si všíma tie úspechy, ktoré dokazujem a že to vie takto oceniť. Aj keď to proste kvôli týmto oceneniam nerobíme, stále to tak poteší na srdiečku, že niekto to vidí a myslí na mňa a tak. Aj keď teraz moc veľa netrenujeme, tak stále máme proste strašne veľa vecí na starosti. A ja dopisujem, teda začínam písať moju diplomovú prácu. Okrem toho sa sťahujeme do nových priestorov, o čom bude vlastne ďalší blok. A okrem toho ešte chystáme taký jeden veľmi veľký projekt na Muay Thai scéne, na ktorý sa určite tiež budete môcť tešiť o chvíľu. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, tak dajte subscribe, followujte, zdieľajte, lajkujte, šerujte, aby sa to proste dostalo ďalej. A vidíme sa pri ďalšom dieli MC5 blogu. Ahojte!